je tu Luka 16, vítajte pri ďalšom dieli našej série Super Smash Bros. No a dnes si zahráme, hneď vám poviem za čo, ale ako ste si určite všimli, tak tu nás sa udiali nejaké zmeny. Vidíte, že mám pocit trošičku iný. Nám pribudli stromy, nám pribudol parkour, taký húsenicový, ospravedlňujem sa za lagy, pretože teraz Numblex je nový, tak trošičku laguje na začiatku. Jo, je lag, veľký lag. OK, to nie ešte. A tu vidíte, že toto pribudlo Stonebreaker, už tu nie sú prírodné portály. Strom je až tam si do výšky, tak vám to môžem ukázať. Som čo poviem napostačiť. Áno, vidíte, že je tam až do výšky, kde si, ja neviem, čo ja viem, 500 blokov, ono 500, nie 500, a nejakých, ja neviem, čo ja viem, nejakých 150 blokov. No, tak a dneska si zahráme zase Super Smash Bros, to už viete, ale za čo budeme hrať? Takže, koho tu máme ako super? Skeletona, toto, no, nejaké bugy, Skeletona, no a my dneska hráme za, musím si vybrať, tak, Chicken. Takže, my dneska hráme za Chicken. No, takže, Chicken má veľmi slabý armor, ako môžete vidieť, ale má luxusné útoky. Má dva, nazýva sa to Egg Blaster, počkajte, jo, toto. Egg Blaster a Chicken Missile. Egg Blaster je takto, že strieľam také vajíčka a Chicken Missile je toto. Je vlastne do nich strieľam také maličké... A takto som bol efektívne zabil. Je to úplne superový útok. A ešte má jeden útok, ktorý patrí do pasívu. To trošičku ukrým. Jo, tuto. Pasív. Ten double jump, to znamená, že mám vlastne flame, že môžem... Jo. Skeleton je pre mňa trošku nebezpečný. Dáme... Oh. To je blúdna. Oni sú tu až dva? Či len jeden? Ne, dva. No, X. To pekla. Skeleton na tom ostrelku. Tak to už sa nezachránim, jo. Ale aj tak som bol jediný vlastne, kto mal 4 životy, takže to vôbec nevadí. Ten skeleton je ale vyšťaný. Au! Joj. Au! Ako oni vedia, kam netídem? Ty vole, to sú takú... Ty vole. No to si ho vyškodí. Ty vole. Ja tu mám... No, ho nemôžem trafiť ani. No, tak, dobre, teraz to bolo super. Tak, teda. Tak, nádhera. A inak, ja už mám na verzii 1.8, ako ste si mohli všimnúť. Jau, čo to bolo? Strieľaj tu po mne. Ja nedám do lampy, kámo. Tak. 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 Tak, vzduchni. Tak to budem používať tie útoky. Pavúk. No, teba nechám na pokoji, keď nebudeš útočiť na mňa. Tak. A inak tá Chicken Missile má vlastne ešte takú vlastnosť, že ona... Jau!
Ona dokáže vlastne hneď ako ja vlastne ju vystrelím a trafím cieľ, tak ju môžem používať opakovane, kým sa do toho, no to si ho vyšťavím, jeden blok. Kým sa budem do toho cieľa trafať, ju môžem používať opakovane, čo je super. Tak. Napríklad. Tak. Tak. Jo, a už sme ho aj zabili. Len to bol bug. Ne, on je to bude ten creeper, ježiš. Takže zakempím. Mám jeden život, nebudem nič riskovať. Co to je? Tá jedna osmička nejak... No, na creeper asi netrúfam, pretože on... Vyzní, kámo. No aj po tebe. No a už sme to len my dvaja? Ježiš, ja som si myslel, že je to pavúk. Ježiši. No super, že tu creeperovi šancu nemám, no. Teď creeperovi mám fakt šancu. No, tak sa tam ostaň. Ja viem, kam pôjdem. Potom si robíš taký srandu. To ma nenapadlo dozadu. Jo, poďme tu! Super, vyhrali sme! Jo, vidíte, aká je chicken silná? Chicken je veľmi silná, ale musíte za ňu vedieť. Tie bugy, toto sú ďaká 1.8, z toho si nič nerobte. GG. A vidíte, dostali sme veľmi veľa gemov. No, dáme si ešte dve hry, alebo jednu a už končíme. Takže, viete, aká je chicken silná, avšak keď viete za ňu hrať, nejak není. Taká, vyber si to, v zadku. Toto nedá vybrať, what the heck. Prečo nemôžem vybrať len kit skeletona? What the heck, počkaj, skúsim vybrať Blaza. Jo, to môžem. A chicken, super, tak. Jo. Tak už začíname, zase tu máme skeletona, máme tu zase creepera. A máme tu štvrtého protivníka, je to kto? Nevidím ho. Tu je, to je počko. Skeletonu mi dali preč armor. Asi hej, lebo jediná prišiel. Hej, sú tu dvaja skeletoni a jeden creeper. OK, už som to pochopil. Tak, po ňom vystrelíme toto. Jo, trafil som ho. No, ja som kusuja. Ty vole, mne nefungoval double jump. Booby space. Do zadku. Nevadí. Tam, to je. Skeleton asi neviditeľný. Iba zna. Počkaj, ja sa budeme jazdiť podľa mena. Au! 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 Jak to môže byť taký pekný? No, ty vole, tak ten je, tak, hej, ale toto sú hrozné bugy. Mal som si radšej 1.7. I keď neviem, či by to šlo, lebo... Au! Tam padaj, kámo. Kde je? Jau! Sliepka má hrozne slabý armor. To je ten skeleton, čo sme... Ja mám, Sliepka je veľmi dobrý kit, avšak má veľmi slabý armor. To je ten... No, nefungoval mi double jump, poprvé. A toto nie sú výhovorky, pretože ten fakt, že ten double jump nefunguje od lagov. Vidíte, ani teraz mi nefungoval. To sú bugy 1.8. Inak by mi fungoval. Ale prvú hru sme vyhrali, mohli ste si pekne všimnúť chicken útoky. Aká je silná, vidíte, že mám 6 double jumpov. No takže... Ale samozrejme to nie je koniec dielu, pretože to by bolo potom veľmi krátke. Ja to teraz strihnem, dám si tu 1.7, pretože toto mám fakt štve a uvidíme sa až na tej 1.7. OK, som tu späť. A tak sa vrhneme zase do hrania. Inak tie zmeny vám ešte môžem ukázať na konci videa, aké sa udiali. Je tu Blaze, je tu traja, ešte ani nemajú vybrané. Asi ideme vybrať chicken. Takto. No ale videli ste, že som prvý diel vydal, teraz by už mali double jumpy fungovať bez problémov. Už by nemali byť, no, lagy možno budú, ale mali by to fungovať, pretože 1.8 už som si nedal, tak by nemali byť žiadne bugy. No, tam na neho hneď prvý zautočíme. My sme vlastne tú hru, čo sme vyhrali, tak sme svoj... Jo, to je tak OK, tak toho necháme na pokoji. Takže ten je...
úplně mě, oh, nice. Tak, a teď krásné. Vidíte? Oh, to pekla. Neznášam toto. Oh, neznášam blazovský oheň. Ježiši, nehoj už. Ty vole, jo, konečne. No, to si ho vyškozí. Ticho. Aby si Blaze nerozmyslel, že chce zabiť mňa. Oh. Oh! Ježiši, skoro som sa zabil sám, ja som nejaký čmák, ty kokos. Kde je ten debil? No, on je tam. Paď. Paď, a vyskoč aj. Nice shot, ty kokos. Jo. Taky, to bude taký môj obranný štít. Jau, Blaze! To spálil, to je skvělé. Ja idem tam za tým skeletonom. Inak táto sliepka, čo má tie zvuky, tak to aj dosť počuť, takže to je... Skeleton, no, neviem, hodiny. A to pomstím Blazeovi. Jo, nice! Pomstili sme sa mu. Super. Tento ani nevie, ako sa to hrá. Toho ľutujem, chudáka. No to je budna. Sem to nedostaneš, kámo, ale ja Egg Blaster, hej. Nechám ťa na pokoji. Jo, tam to. Nice, jo, se palili, ja vysvetlím to. Oh, boha! Keď ma necháš, tak ti zaplatím. Ok, tak. Boha, teraz musíme rýchlo utiec a prejumpiť sem. Tu dám ty slepu. Nice. Jak ten Egg Blaster... Oh, do pekla. Kámo, ja za tebou nejdem, môžem sa v pohode ignorovať. Jo, tam som. Ty padaj, ty to ani nevieš hrať. Ty už to ani nemusíš byť. Teď máme po 3 životoch, je to vyrovnané, super. Takže, no, Blaze je pre mňa väčšia výzva. Že toho... Dúfam, že nie sú tým. To sú svine, oni sú tým. Do zadku. Tam, a máte. Oni sú fakt tým. Ty vole, čo ja teraz urobím? Ja som toho skeletona asi zabiť nemal. A teraz už len... to! Ty vole! Jo, jsem sa ukryl. No, tam, akurát musí byť stop. No, to je. Tak. Pretože ono to asi ani nepomôže, oni budú furt týmovať, to je mne jasné, ale tak je to hajzlovstvo čisté. Niekam nepôjdeš, ty hovenky. Jo, Blaze videl, že si skeletona dávam, tak už mu hneď prišiel na pomoc. No a zase ma zabili, super. Inak toto nemá ani cenu hrať, keď oni sú tým. To není potom také, ako by to bolo, keby neboli. Tak ja nepotrebujem vyhrať, nemusím furt vyhrať, čo minule ste videli, že oni tým neboli a predsa ma porazili, ale tak... Tak, takže si to zruším. No, a už vyhrali oni. Nevadí. Ale na začiatku tak nevyzeralo, že boli tým, ale tak predsa len. Ja som toho skeletona asi fakt zabiť nemal, pretože oni by potom, aspoň teda jeden z nich minimálne, aspoň teda Blaze, pretože ten skeleton skončil len po mne. Aspoň ten Blaze bol teda zamestnaný im
A ono by sa to ani celé takto nevyvinulo, keby ten skeleton vedel toto hrať. Ten, čo som ho vlastne zabil vtedy. Čo ma to podpaluje? Ja už nehrám. Čo ma to už podpaluje? Však ja už nehrám. Je dobre on. A vyhráva inak ten skeleton. Podľa mňa to vyhrá Blaze, ale vyhráva skeleton. No ty vole, to bolo kill. No. OK. No. Takže ja sa ešte odpojím. To sa, tak. Ale vykonečne postavila. Ako sa to neznášam. Poď ma. Poď už. No. Tak sa napojíme do inej areny. Takže ja nemáme asi tých tímovacích noobov. Ja si... Tak, čo tu máme? Čo máme tuto? Čo tu máme? Máme dvaja. Jo. A 4. Takže. Inak ultakity už sa dajú kupovať. To asi už viete. Minulého videa s Pištom. A tak už si vyberiete chlapci, lebo si budem vyberať, keď vy si vyberiete. I keď ono je to úplne jedno, pretože v dnešnom dieli hráme len za chicken, ale aby sa mi potom nedali to, čo chicken, no, tak bolo. Čo budeš, kámo? Jo, už som si vyberal. Takže môžem zdržovať. Inak už je to správne tak, že keď oni sa kvitnú prostred hry a budeme čo ja neviem koľky. Jo, všetci skeletóni, tak to si robíte srandu, ty kokos, všetci skeletóni, ježiši to, kebyže mám Blaze, tak to vyhrám, ty vole. Tak, no máš pozdrav. Hehe, a first blood je môj, takže začíkane so OP. So OP, teda so overpowered. Jo, on sa ísť hore na tú veľkú mushroom, to mám mohol obstrojovať, ale nie to pekazíme. Jau! No! To je pizna. Ale už sme tu len traja. Ne, strela po mne. Nič, aj on strela po tebe. Teraz aké ti to bude. No, tu máš. Poď. To je dement. Mal radšej použiť ropeteľov. Každopádne, ja idem potom buzerantovi tam hore. Jo, super! Jo, to jeden ho zostrelil. Toto je on. Tak. No, teraz oni budú, no. No, moja čakarnica. Moc moja čakarnica. Áno. Jau! Hop. Chicken, keďže má slabý armor, tak je veľmi zle na tom, čo sa týka, keď ustrelí skeleton. To namáte, vajca. Tam to bude pobie strieľať. Rýchlo musím vyšľať chicken missile. Uzerám jeden, rýchlo hore. Inak, ak si pamätáte diel, kde sme hrali za Endermana, tak kľudne mohli vlastne urobiť takú taktiku, že si tu odháčam bloky svojej huby a tam sa zabugujem a tá odtiaľ už akože nevidím, inak ten skeleton zdochol už tejkrát, takže ja by som asi mal pomôcť tomu čo, takže tam tomu hojem. Počkajte. Nehaj ma, mám 3 srdiečka, pomohol som ti, nehaj ma. Je furt za mnou? No nejde, on sa zlutoval, super, no on sa zlutoval. Ale teraz ho musíme zasa pomôcť, pretože... Dobre, kávo. Nikam by sa, jo. Jo, my sa na ho trošičku spojili. Ne! Kávo, to ešte doletíš, poď. Ešte ne, on zabil, do pekla. Ty vole. Jo, už že pomôže, kámo. Dochy. Tak, toto. Jo, skoro som sa zabil sám. No. Ako, jo, ja som sa vlastne netrafil, takže... Tak. Dá sa budem... Jo. Oh! No, ty vole. Tak ten ma zrovnal. Kdyby mala chicken... Au! Prečo to nemôže použiť? Čak on to zostrelil šípný. What the heck?
vole. Jo. Skeleto nejsou dá toto neskutočné. Hej, prečo to nemôžem použiť? To použije Bone Explosion. Není možné. No toto není možné. Ty vole. No teraz to môžem použiť, ale teraz už mi je to napadne. Ja ho nemôžem vystavať. Ja to môžem vystrať. On má asi kill-away, alebo ja neviem čo už. Omalák! Rýchlo ho zabiť! Jo! Omalák, rýchlo ho zabiť. Omalák! Ne, už nemá! Pohádku! Jo! Super! GG! Jo, dobre mi! Nice, diváci, nice! Ale i keď on by vyhral, kebyže nemá ten lag, ale tak... Ale nice. OK, to už by bolo všetko. Dúfam, že ten diel je dosť dlhý, aj keď ja vôbec nemám v poňatí, koľko točíme. Ďakujem, že ste si pozreli náš vyrovnaný diel, keďže sme dvakrát prehrali a dvakrát vyhrali. Dali sme si 4 hry. Prvú a poslednú sme vyhrali. A tie medzi, tak tie sme prehrali. No a ešte na záver vám teda ukážem tie novinky z Mineplexu. Napríklad novinka je aj tá, že keď máte taký papierik a keď to si otvoríte, tak to máte achievementy, čo môžete získať, koľkokrát ste vyhrali, koľkokrát ste prehrali. Ja už som vyhral 39 krát a prehral som 36 krát. Ja už som vlastne dostal tie achievementy, môžete vidieť. A to na vlastne arkády, toto si otvoríte, to máte zase zmixovaných arkád. A tu nám máte takto. A že koľko, a vlastne z všeobecne koľko sa na to získal džemov, vidíte koľko som na to získal džemov. Ale preto nemám toľko, lebo som samozrejme si niečo pokupoval, niečo som predal, také hľadne. No, a tak toto je prvé, potom toto ste už mohli vidieť, že tu vlastne máme už tie, že to je stombikové a nie také drevené, ako to bolo kedysi. Tu na toto sa pojemenovali nie Karate Pig, ale Pork Lee, ale to nie je novinka, to je úplne nepodstatné. I keď ono je to novinka, ale je nepodstatné. Inak pridali nové mapy. Na Super Smash Bros. Tiež, to je taká ľadová mapa. Ale tu si dneska neukážeme. Alebo mohli by sme, počkajte, ja len skočím dolu, aby som sa nemusel zbytočne zdržovať. Mohli by sme ho teda vyskúšať. Počkajte, kde je nájsť. Toto. Tak dáme ešte jednu hru. Máme tu snehuliaka, máme tu slajma. Super, takže tu dáme ešte jednu hru. Preto, aby ste sa... No a pridali samozrejme nové mapy skoro na všetky hry, ale napríklad na tohto, napríklad na niečo nepridali. Tuším je jedna hra, na ktorú nepridali. Ja tento tu mám... Jo, vidíte, toto je tá ľadová, ale vlastne my už sme si ju ukazovali, ja som to nespomenul, že to je vlastne nová mapa, to sme vlastne prehrali. Tak si ju dáme ešte raz a skúsime vyhrať. Tu sa nič nestane, to nás neuzudne. Poď sem ty. Jo, ten kill je môj. Au! Dobrý skeleton. Ne, ten kill je jeho, lebo on mal posledný hit na ňom. No to, ten ma, ty vole. Ten ma nezabil Bone Explosion, on ma šiel tak ďaleko z mapy, že už tá hra sama poznala, že už by som nedoletel. To máš za to, kámo. To máš za to. To je snehuliak. To si robíš, kozy! Ty vole. Zase mi nefungovalo double jump. Ja premýšľam, že si pre takýto prípady zapnem normálne flyhacky, lebo toto... I keď ja flyhacky nikdy som... A keď sa vidíte, že sa pozrieha dole, tak to je z toho dôvodu, že ja som asi číkať, že som mala. Jo, to je najlepšia taktika. Na skeletonov proste len lieta plášela a... Oh, ja som teda odstrelil, kámo. Ale ja som to spadol,
tu a tak to teda. Tak, super. No, tak sa pritiahni a čali. No, ježiši. Ale vidíte, proste to nová mapu, je to taká nová mapka. Takže ty. No, what the heck? Hej, čo to? Do zadku? Hej, prečo? Hej, ja idem zabiť Silviaka. To kempy. Aj keď on má moc veľký melee damage, takže ja ho asi tak ľahko nezabijem. To mi to nejde použiť! Čo mi to nešlo použiť, že mňa tam nikto nehytal? Ježiši. A tento dementný huliacky, čo tu len kempí. Kokos, chujar, jeden dementný. Ako fakt, lebo ja neznášam takýchto ľudí, čo tu proste len kempia, niekde sa usadia, kempia tam. A keď je koniec a majú 4 životy a ja mám jeden, čo som sa predieral ty vole hrou, aby som prežil, tak som robil skoro všetko a proste ja mám jeden život a tento tu má 4 životy na konci a potom ja sa s tým pobijem a jasné, že kto vyhrá, on. Takže toto ja fakt neznášam takýchto ľudí. A ten skeleton toto vyhrá. Ale mňa tam nikto nehitoval, nechápem, prečo mi nefungoval ten zabočam, však to lagi už nie sú. Ale vidíte, že to fakt pekne spravili tú mapu, ešte keď tu som myslím, tak vám to môžem aj kľudne ukázať. Ako pekne urobili, tam sú také ľadové cencule, tu má diamantové olečka, má takú biele sklo na schvál, tam to je vlastne ako také iglu. No a tu na také pekný taký oblúčik spravili, také stromček tu na pekné, moska bostov, fakt pekná mapa, fakt pekná. Inak aj na survival viem z Paybudla, aj na väčšinu z arkádových minihier. Inak to som si už spomenul, že na čo nepejbudla, na Dragons, čo ma naštvalo. To je to lode, musíte neutekať pred tými drakmi, to Paybudla, to sa volá Pirate Bay, to utekáte na takej pirátskej lodi pred nimi. Som to skúšala, ale je to hardcore, ešte viacej ako právo peklo. No a ale na Dragons nepribudla, čo ma veľmi naštvalo, pretože to je jedna z mojich najobľúbenejších minihier. A oni sa tu, tak ešte na záver, takto si ukážeme, kto vyhrá, podľa mňa to bude skeleton, ale tak on má tej životy. Tak kebyže chce, tak ho zabijem, ten snehuliak, ale on asi už nechce, pretože vidíte proste, on asi nevie, že snehuliak má neuveriteľný melee damage. Ale no tak dobre, napíšem GG, keď ste bugy ma naštvali, ale GG. Takže tak, vrátime sa na lobby. Ja som nebola ani štvrtý, čo ma naštvalo, ale nevadí, to je jedno, ja mám žemov dosť, ako môžete vidieť. 64 000, inak keby ste sa pýtali, tak nie, negybol som si ich. Keďže som hero, tak sa to zarába veľmi rýchlo, takže mi môžete v tomto veriť. A ja vám ďakujem, že ste si toto pozreli, už to bude vážne koniec. Vidíte, a ešte toto novinka, že pridali nejaké hry z mixovaný arcade, že už si ich môžete zahrať samostatne, napríklad Super Split, tu na Runner, môžete, toto tu bolo, a tieto tu boli. No, Dead Stack tu nebol, ani Beaten Bravo, takže, ale tieto tu boli. No, a tu sú ešte samotné mixované arcady, keby ste chceli. No a to pridali vlastne a veľa inak hráčov si myslí, teda, no hráčov, čo som videl let's playerov, tak si myslia, že to sú nové hry, ale to nie sú nové hry, to sú hry z mixovaných arkád, ktoré kedysi sa nedali zahrať samostatne, museli ste na ne nájsť v mixovaných arkádach. Keby ste toto video videli, tak vám to poradím, že to není nové, to nie sú nové hry, to sú hry z mixovaných arkád, ktoré kedy si ste nemohli takto samostatne zahrať si, ale teraz už môžete, že tak. Nejaké, samozrejme nie všetky, lebo tých je tam 16 minihier, ale oni som pridali len tie najzákladnejšie. Tam Runner, Super Split, tu napridali dve a tam pridali dve. Takže 4 dokopy, čo si môžeme zahrať z mixovaných arkád, sú aj vonka, takže super. No, takže už by to bolo koniec, zvolím to tak, že aha, vyzerá to tak, že tu sme dokonca stretli Čecha. A ešte si na záver môžeme skúšať zaskakať tento parku, inak keby vám tu, keby vám tu vadili títo hráči, tak stačí štiknúť tento komparátor a tu na si vypnúť toto. A vidíte, už to žiadne není, už tu môžeme len písať v chatu. No a tento parkour je extrémne ťažký, inak oni to už premakali.
že aby sa mi rátali tie gemy, kebyže na konci doskáčem, tak si musím kliknúť na tohto villagera a musí tam mať internet. Než prospáte, že business database. No. Takže ja sa tu teraz zdržujem. Sorry. No, takže, tak si to musíte označiť a keď je to označené, tak tu dávam force a proste mi nedovolí vybrať si Blaza a napíše mi tam, že nemôžem použiť inventory, veci z inventáru vlastne. No, ja vám môžem ukázať, ako sa to skáče, je to fakt ťažké, ale môžeme si to skúsiť. Inak tam som sa už dostal po to zelené, keby ste sa pýtali. Ale, no, vidíte, že je to fakt ťažké. Teraz mi uklzlo trošičku Včko. A niekedy vás to spavne tu, keď si to dáte, to enter, ale niekedy sú takéto bugy, že to tam vlastne ostane, čo sa hodí, pretože sa to fakt nechce niekedy skakať. A tu dá sa musíte chvíľku počkať, rozbehnúť sa, skočiť sem, rýchlo sem, takto sem, a teraz musíte skočiť takto, a teraz takto. A teraz ako... Jo, takto ďaleko som sa ešte nedostal, super! A teraz kade... Neee! Do pekla. Ale nevadí. Ten parkour vám dá 8000 gemov, ale fakt ja to nepotrebujem, pretože ja mám to... Áno, exitol sa mi parkour moc, lebo už som od toho ďaleko. Ja mám hero, takže ja toto fakt nepotrebujem, ja si zarobím rýchlo tie gemy, keď oni už sú mi fakt na prd, keďže už tu vlastne pozrite, tu dám toto a keď tu dám, počkaj, nie 5, keď to má 5, tak všetko tu stojí koňci, čo je úplne na hovno. Tak ma to mrzí, že to stojí koňci a keď si dáme morphs, tak tu máme nejaké nové morphy. Určite tu na villagera a takéto, toto sa nepočíta. A toto proste si... A inak ako získať koňci. Je len jediný spôsob, ako ich získať. Ísť na web a kúpiť si ich. Give me hero please. Ježiš, to je chuj, ty kokos. Niekto zase tu píše, že give me hero please. Tak si kúp. Počkaj. No, takže som mu napísal, že to musí kúpiť hlupák. No, takže tak. Ale vážne, už to predĺžujem. Ďakujem za zhľadnutie, ďakujem za každý like, za každý komentár pekný. Môžete mi napísať, za akého moba by som mal na budúce hrať, ale keďže ako som, no ešte smajlik, ten dal ešte smajlika neusmiatého a tam je koniec parkouru. Viete, Snake parkour finish. Vlastne hadí parkoury, keď ja toho hovorím taký, no, taký, neviem ako tomu hovorím, proste taký ten ťažký parkour, tak. No a takže už to predĺžujem, ale ako vidím v komentároch, tak nikto mi nepíše, za akého mám moba na budúce hrať. Nikto mi to nenapíše. Ale prosím, vyberte moba, za ktorého som ešte nehral. A keby ste nevedeli, za ktorého som nehral, tak si pozrite moje spätné videá. Ja vám dám do popisku videa tie zoznamy tých spätných videí, ale sú pre Smash Bros. Inak keby ste chceli aj ďalšie, tak sa pozrite samozrejme na môj kanál, kde nájdete aj toto. Ja vám ďakujem, že ste si pozreli tento diel, keď sme hrali za Chicken, ktorý bol taký, nebol failový, pretože sme dvakrát vyhrali, ale nebol ani úspešný, pretože sme dvakrát aj prehrali, takže to bol taký napol diel, lebo sme aj dvakrát prehrali a aj dvakrát vyhrali, takže super. No, ja vám ďakujem za zhliadnutie, napíšte pekný komentár, dajte mi like, ak sa vám páčil, ak sa vám Super Smash Bros. Páčilo. A my sa uvidíme na budúce pri ďalšom dieli Super Smash Bros. Alebo nejakého iného videa. Ja budem sa každopádne na vás strašne tešiť. Pretože inak už ste si určite aj všimli, že som trošku dlhšie nenatáčal, to bolo z toho dôvodu, že som sa musel rozhodnúť, čo budem točiť. Ešte začala aj škola, tie prázdniny, tie mi tiež dali, nie tie prázdniny, tá škola mi dala trošičku zabrať, ešte samozrejme učenie a také ešte ani domácku si musím robiť ešte jednu. No tak. Ja vám každopádne ďakujem za to, že ste si to pozreli, už to hovorím po 5. krát. Ak sa vám páčilo, dajte like, napíšte nejaký pekný komentár, to by bolo najlepšie, ktorý bol taký pekný. Upozorňujem žiadne vulgárnosti. Ja vám ďakujem za zhliadnutie,
uvidíme sa niekedy inokedy pri ďalšom dieli Super Smash Mobs alebo pri nejakom inom videu. Inak Mineplex.eu je veľmi pekný server, z toho budem častejšie natáčať. Dávam aj link do popisu videa na stránku oficiálnu Mineplexovú. A ja vám ďakujem za vzľadnutie a zatiaľ teda čau.